Takže, vážení prítomní, myslím, že sme vlastne skončili tento maratón klavírny, aj keď nádherný, dvojdňový. Počuli sme tu krásne, by som povedala, výkony, čísla, hej. Ale vlastne teraz odozdávam slovo porote, ktorá je na to najfundovanejšia. A kľudne vlastne to taká diskusia, teraz môžeme viesť diskusiu, ja tu budem ako ja neviem, za školu. A kľudne sa pýtajte poroty, čo by vás zaujímalo, alebo teda môžete najskôr asi pani porotkyni to zhodnotiť, tak sa to väčšinou na súťažiach, hej, jednotlivo, tak ako úroveň a dramaturgiu, a potom oni vám budú asi dávať otázky. Áno? Dobre, tak ja skúsim, ak dovolíte. Chcela by som sa vám najskôr poďakovať, pochváliť vás, všetkých, aj tých, ktorí hrali, aj tých, ktorí svojich žiakov pripravovali, lebo máme za sebou nádherné 2 dni a naozaj vám gratulujem, lebo sme počuli veľa krásnych výkonov. Hovorím teraz aj za moje kolegyne, všetky 3 sme stále aktívne hráčky, každá na inom fóre, síce na iných miestach, ale hráme všetky 3, čiže vieme, čo to je sadnúť za klavír, vieme, čo prináša tréma, vieme, čo prináša dobré alebo nie úplne ideálny repertoár pre nás, proste všetky tieto veci ovládame. Takže naozaj veľká gratulácia a veľké poďakovanie všetkým. Čo sa týka takých nejakých postrehov za tieto 2 dní, tak skúsim za nás za všetky 3 zhrnúť. V podstate možno je to aj šťastie, možno je to náhoda, ja neviem čo všetko, ale sme veľmi podobne na jednej vlne naladené, čo sa týka tých estetických kritérií a v zásade až na nejaké drobnosti sme nemali veľké rozdiely. Nebolo to o tom, že jedna to videla ako vynikajúci výkon a druhá veľmi slabý. Veľmi sme sa hýbali tak názorovo veľmi blízko a niekde to bolo úplne identické názorovo. Takže toto je také dôležité, čo by som chcela povedať. Z tých takých tých postrehov chcela by som vás upozorniť na to, a to je pre porotu asi najhoršie a za každou kategóriou sme trpli, či nám prídu povedať, že bol časový limit dodržaný. Lebo nie je nič horšie pre porodcu, keď počuje výborný výkon a nemôže ho oceniť, pretože bol prekročený limit. Čiže poprosím vás, toto asi nie je novinka, toto myslím si, že na všetkých súťažiach veľmi, veľmi sledujú a zdá sa, že v niektorých prípadoch je to možno aj taká chronická záležitosť. Čiže viem, že je to náročné zistiť ten časový limit, ale ja vidím trošku rezervu v tom tým, že nie je určená spodná hranica. Tak v tom prípade možno radšej menej ako veľa, že ten výkon nemôže byť hodnotený. To sa nám stalo. Na tejto súťaži sa nám to stalo. Čiže na toto by som chcela upozorniť. No a teraz k takým tým nejakým spätným väzbám, ktoré by vás možno mohli zaujímať. Čo sa týka napríklad výberu repertoáru, počuli sme tu veľmi, veľmi krásne výkony. Aj nakoniec je to aj jedno z ocenení, dramaturgia koncertu. Vždy je pre poslucháča, je jedno, či je to súťaž, alebo je to bežný poslucháč, vždy je zaujímavé, keď počuje kontrast. Keď je repertoár rovnaký, samozrejme, že vyberáte podľa toho na súťaž, chcete dať žiakovi to, čo mu najviacej sedí, nepôjdete s jeho najslabšou stránkou na súťaž, to je logické. Ale napriek tomu, aj keď chceme tých žiakov posúvať niekde ďalej, musíme vstupovať aj do zóny, ktorá nie je pre nich úplne tá najkomfortnejšia. Čiže aj pre súťaž je dobré, keď je ten repertoár kontrastný. Keď porovnám, povedzme, aj predchádzajúce ročníky, tak tá skladba repertoáru v tomto ročníku sa mi v zásade páčila. Vraciate sa aj ku klasike, vraciate sa k Bachovi, k Handlovi, čo naozaj nie je až také jednoduché, čiže to sme tiež ocenili, veľmi sa nám to páčilo. Takže tiež v tých kategóriách niektorých sme počuli, čo sa týka repertoáru, nájsť vhodný repertoár pre žiaka, aby nebol príliš ľahký alebo príliš ťažký. Proste v rámci tej súťaže boli v kategórii veľmi náročné skladby a vedľa toho veľmi jednoduché. Čiže toto je asi najnáročnejšia úloha pre učiteľa, vybrať vhodný repertoár. Takže na toto by sme vás chceli možno trošku upozorniť. Keď sa pýtate, čo sme ešte hodnotili, bolo aj toto pre nás dôležité. Hodnotili sme techniku, samozrejme,
U klaviristu sa predpokladá, že technika je automatická, u ostatných odborov ako keby to nebolo dôležité, ale klavirista techniku musí mať. Hodnotili sme kvalitu tónu, určite, a zdá sa, že tento nástroj je nový, zvládli ste ho všetci, alebo viac menej všetci teda. Určite oceňujeme aj to, že vhodná voľba tých výrazových prostriedkov. Musíme ako klaviristi vychádzať aj z toho, že toto nie je až taká veľká sála a iste forte volíme iné tu ako v nejakej veľkej akustickej sále. A čo sa týka tohoto, tak až na pár prípadov vlastne ten nástroj bol zvládnutý dobre aj vzhľadom k veľkosti akustiky. Možno taká drobná poznámka ešte, keď pracujete s tými výrazovými prostriedkami, že chcete ísť od najnižšej dynamiky po najväčšiu. Aj forte môže byť kultúrne, mäkké a gulaté. Treba dať pozor na hrací aparát. Keď nie je voľná ruka, keď to nie je z celého tela, tak potom to forte je tvrdé a pre poslucháča sa nepočúva dobre. Čiže toto by som k tomu... Ešte mám takú drobnú poznámku, o ktorej sme tiež hovorili, a tá sa týka vedenia fráze. Bolo zo pár prípadov, kedy bola fráza ukončená ako vyrazená. Či pracujeme s frázou v piane, alebo vo forte, alebo v akejkoľvek dynamike, vo väčšine prípadov ju uzatvárame. Vo väčšine prípadov. To sú možno súčasné skladby, ktoré sú inak postavené. Čiže tiež na toto trošku ako keby dbať. Rovnako ľahké doby, aby neboli vyrazené. Toho bolo pomerne dosť. Tiež bolo dosť toho, že krásne vedená pravá ruka, krásna kantilena, neadekvátna ľava, príliš silná. Keď je to sprievod, naozaj, keď je skladba napísaná tak, že je to sprievod, tak potom ešte toto lepšie možno vyvážiť. To prosím berte len ako také odporúčanie praktika. Opäť hovorím, že tie výkony boli veľmi pekné. Čiže vnímame to my za seba aj tak, že teda ako keby ste chceli od nás nejakú spätnú väzbu. Čiže nie je to kritika, je to možno rada. Nakoniec vy ste zodpovední za výkony svojich žiakov, takže ako to postavíte, tak to bude. No, rozmýšľam, čo sme tam ešte mali. Čo sa týchto 2 dní týka, tak včera sme to hodnotili tak, že tento ročník je výborný. Ako keby sa nám zdalo, že včera tie výkony boli vyrovnanejšie. Dneska už boli aj trošku také slabšie v porovnaní so včerajškom, ale naozaj veľký počet účastníkov, kvalitné. Takže veľmi sa teším, že sme mohli byť účastné toho. No a ešte, zabudla som na niečo, kolegyne? Ešte možno povedať, že tá úroveň pred 2 a predchádzajúcich ročníkov, že určite je vyššia. Áno. Aj u malých detí, aj u... Áno, určite. Kvalitatívne to šlo hore, to určite. Takže za to vám gratulujem aj ďakujem. No a možno tiež ešte odporúčanie, neviem, mávame na školách, veď som riaditeľkou aktualizačné vzdelávanie, niekedy si hovorím zbytočne aktualizačné vzdelávanie, raz si sadnúť na súťaž a počúvať konkurentov a som vyvzdelávaná až. Tak ja vám naozaj ďakujem a gratulujem, lebo rola učiteľa na základnej umeleckej škole je všetko len nie medlízať. Bojujete aj s deťmi, aj s rodičmi, aj s riaditeľom a neviem s kým ešte. Takže veľmi to oceňujem, že ste vytrvali, že to nevzdávate a že vediete deti naozaj k tomu, aby nástroj aj hudbu mali radi. Ďakujem za to. Pani Hajošiovej, Danike Hajoši a Evička, niečo dodať? Že to bolo vyčerpávajúce, lebo ako bolo povedané, my sme si rozubení, takže áno, tak aj tie naše pripomienky sú úplne zhodné. Necháme vám priestor, nebojte sa pýtať. Ja už len chcem povedať deťom, že musíte prejsť veľa súťaží, aby to bolo úplne objektívne. A ja si myslím, že najväčším zmyslom súťaže je naštudovať repertoár, zahrať ho tak, aby som bola v prvom rade spokojná ja, potom môj učiteľ a potom celé okolie. A pre každého z vás je tento deň a včerajší deň veľkým úspechom, takže zatlieskajte si aj vy sebe navzájom, že to
ste konzultovali spoločne tieto pripomienky, že čo, ako vám povedať, aby to bolo proste aj objektívne, aj pre vás pozitívne na povzbudenie, prvom rade motiváciu, či už pre žiaka, alebo pre pedagóga, lebo jednoducho to je aj odmena pre pedagóga. A na druhej strane môžem povedať tak, že pani riaditeľka Horvátová bola veľmi ústretová k tam, lebo my sme chceli byť štedrí, čiže sa môžete tešiť, že sme teda možno prekročili limit, ale neprezradím viac. Že pre potešenie. Čiže snažili sme sa tak, že naozaj proste, aby tá spokojnosť bola tak. Ďakujem. Takže